Milí priatelia, ja som veľmi rád, že vás môžem v tejto chvíli pozdraviť z námestia v Uherskom Hradišti. A zároveň vás chcem srdečne pozvať na Youth for Jesus 2016 práve sem. Milí priatelia, ja už tu chodím nejaký čas a som veľmi vďačný Pánu Bohu za to, že miestni ľudia sú odhodlaní rozšíriť Božiu správu medzi všetkých ľudí, ktorí sú tu. Ale samozrejme, nie ich toľko, aby to všetko zvládli. A preto potrebujú ďalších pomocníkov, ďalších Božích priateľov, Božích služobníkov. A možno práve si to ty. A preto ťa chcem srdečne pozvať. Ak sa nevieš ešte rozhodnúť, alebo ešte premýšľaš, neváhaj. Myslím si, že užitočne stráviť čas počas prázdnin v Uherskom Hradišti môže byť práve pre teba veľmi dôležitým momentom v tvojom živote. A preto www.ifo.cz je na to, aby si sa prihlásil. Teším sa na to a na to, ako spoločne spôsobím Ducha Svätého budeme môcť pôsobiť. Takže neváhaj, teším sa na teba. Ahoj.